Ce-i fie tu? O insista de nu zlavotnu. O presa tine se potrebat. Poč kam tu naniky. Ano? Rozumieš, teraz keď som svojím špionstvom zachránil všetkým robotu, dá mi príležitosť, aby ma pozvala na rande. Dobre, trošku slané. Alebo keď je taká nesmelá, tak ju zavolám von ja. Pán barón je gurmán. Niky. Áno. A nešla by si savom prevetrať, aby ťa nebolela hlava? Čo? Už musím. Ty sa tu čo zase motáš? No. Hneď sa cítim lepšie. Tak ja zase pôjdem. Nikam nechoď. Môže zostať. Vážne? To tvoje ratatouille bolo fakt dobré. Pôvodný recept, čo? No, hneď mi to bolo jasné. Pripravíš sup a loňu. Ďakujem, šéfe. No moc sa neteš. Je to len na skúšku.